Čaute motorradiaci, naozaj ma vidíte v parkovacej kamere na skútri? Veru áno, toto je nové Peugeot MP3 530 exkluzív aj s parkovacou kamerou. Presne tak, parkovacia kamera po prvý raz v motorkovom svete. Ďalej tu máme také vecičky ako napríklad tempomat, spiatočku, sledovanie mŕtvého uhla, brzdový pedál, konektivitu, bezkľúčové ovládanie alebo napríklad o jedno koleso naviac. To už je, ako keby som hovoril o nejakom aute. Lenže ide o jeden z najväčších skútrov na našom trhu. Je to legendárny trojkolesový skúter Piaggio MP3. Piaggio v rámci modernizácie MP3 zväčšilo svoj najväčší motor, teraz má objem 530 cm kubických, ide o jednovalec so 4 ventilmi a výkonom 44 koní. No a v rámci toho refreshu popracovalo Piaggio aj na dizajne. Sám vidíš, že je taký modernejší, taký akoby technickejší a tá výbava, ktorú som spomínal, je nielenže na úrovni, ale naozaj, že o krok popredu. To, ako sa jazdí na trojkolesovom skútri, som už spomínal vo videu k trojstovkovej MP3, ale čisto len pre rekapituláciu poviem, že ide o plne naklapateľný skúter. To znamená, že tá mechanika medzi tými dvoma prednými kolesami dovoluje naklapanie ako na klasickej motorke, ale má to výhodu v tom, že keď prídeš na križovatku, zapneš takú hydraulickú aretáciu na riadidlách a skúter stojí vo vzpriamenej polohe. Keď ti padne zelená, pridáš plyn, nemusíš nič iné robiť a skúter vyrazí vpred, vypne hydraulickú aretáciu a môžeš naklapať ďalej, ako potrebuješ. Čisto teoreticky to znamená, že cestou do práce sa nemusíš ani raz nohou dotknúť zeme. Navyše tu máme aj tú spiatočku a parkovaciu kameru, takže nemusíš s tým skútrom nejakým spôsobom manipulovať. Čiže ak si ráno obuješ naozaj pekné lakovky, tak o 9:00 si v práci a môžeš ísť rovno na meeting. Vďaka tomuto brzdovému pedálu a tomu jednému kolesu naviac je možné MP3-ku viesť aj v tejto 530-kovej verzii s obyčajným bečkovým vodičákom. Viem, znie to čudne, ale jednoducho je to tak. A tým už sa dostávam aj k takej cieľovej skupine pre MP3-ku 530-kovú a stále mi to vychádza na nejakých chlapov. A to najmä s ohľadom na pomerne vysokú pohotovostnú hmotnosť, tá je 280 kg, alebo napríklad toto sedlo je vo výške 790 mm. To znamená, že naozaj, ak si chcú baby trúfnuť na MP3-ku v tejto najväčšej verzii, pokojne môžu, keď budú využívať tú hydraulickú aretáciu alebo tú spiatočku, ale teda radil by som im vyhýbať sa manuálnej manipulácii s vypnutým motorom, pretože to už naozaj vyžaduje pomerne veľkú fyzickú silu. Prístrojovka na MP3 je úplne nová, má uhlopriečku 7 palcov a okrem konektivity ponúka aj celkom zaujímavú vec. V tomto grafe ti ukazuje, kde sa práve nachádzaš s krúťakom počas jazdy. To je celkom také zaujímavé a v ďalších režimoch potom ponúka taký prehľad histórie spotreby, tak ako to poznáme napríklad z aut. A to sú také celkom zaujímavé vecičky teda. A posledná MP3 530 je naozaj čisto mestský. Napriek tomu, že je to veľký skúter, tak posedovo to ani trochu nie je maxi skúter, pretože jednoducho nohy máš takto v pravom uhle, nejakým spôsobom ich nemôžeš dať viac dopredu a aj to sedlo je také celkom lavoroidné a preto je ten posed celkovo taký veľmi definovaný a nemenný. Ja keď som zbadal túto zadnú časť sedla na MP3 530, tak som si normálne myslel, že či MP3 neznamená to, že tam môžeš viesť 3 osoby, niečo ako mobile persone 3 alebo niečo také. Je to podstatne väčšie než jazdcová časť sedla a zobral som si normálne meter, aby som to odmeral. Kamo, má to 50 cm. 50 cm. Je to jednoznačne jedno z najväčších spolujazdcových sediel, aké som kedy na motorke videl. Spomínal som, že MP3 má aj detekciu vozidiel v mŕtvom uhle. Tie varovania sa zobrazujú tuto na prístrojovke, také oranžové trojuholníky. A ten algoritmus funguje naozaj, že dobre, nemá to takmer žiadne falošné varovania. No a tým už sa dostávam pomaly aj k spiatočke. Tá sa zapína tuto na prístrojovke a ovláda sa tlačidlom štartera. Už sa nám tu objavila parkovacia kamera a ten nástup je naozaj, že celkom ostrý. Hop.
Ja každému odporúčam si to korigovať brzdou, pretože ak na to nie je zvyknutý, tak môže byť doslova, že až zlaknutý. Prekvapujeme to najmä s ohľadom na to, aké majú Taliani úzke parkovacie miesta pre skútre. Naozaj si neviem predstaviť, ako by som sa tam s takýmto nástupom dostával niekde do takého úzkeho parkovacieho miesta. Ale teda po miernom nácviku a po korekcii brzdami už je to o niečo jednoduchšie. Určite ti napadlo, že vzhľadom na ten širokánsky predok sa s MP3-kou ťažšie prediera zápchami medzi autami, ale nie je to celkom tak. Tie riadidla majú šírku 80 cm aj s tými závažičkami a je to najširší bod celej MP3-ky. To znamená, že kde vidíš, že sa vodeš riadidlami, tak úplne v pohode sa môžeš predierať dopredu a koniec koncov sám som to tak aj robil a úplne bez problémov, bez škrabancov a nejakých škôd na spätných zrkadlách a podobne. A báť sa teda netreba ani tej masy železa vpredu, pretože ten náklapací mechanizmus funguje celkom voľne, bez nejakých obmedzení. Len to chce zo začiatku trošku zvykania, pretože podstatná časť hmotnosti je sústredená vpredu, alebo teda aj preto, lebo jazdec dostáva od cesty dve rôzne odozvy. Kolega Maťko bol popreháňať MP3 aj na babe a on je teda dosť akože športový jazdec a napríklad nenašiel žiadne náklonové limity. Mne osobne sa zdá MP3 trochu nedotáčava, pretože úplne vpredu máš minimálne o nejakých 60 kg viac než na porovnateľnom dvojkolesovom skútri. Celkovo je tu podvozok trochu tvrdší, čo napríklad znamená aj to, že na úsekoch s horším povrchom tými troma kolesami vychytávaš úplne všetko. Predok nie je nastaviteľný a je to len dobré, že jednoducho už nemôže byť mekší, pretože už aj bez toho sú tie dve kolesa vpredu vo vyšších rýchlostiach trochu nestabilné. Maximálka je okolo 150 tachometrových, ale je optimálna presunová rýchlosť pre MP3 je okolo kýlečka, alebo takých do 130 by som povedal, pretože jednoducho 280 kg na 44 koňový jednovalec je jednoducho už trochu dosť. MP3 je jednoducho napriek svojej veľkosti predovšetkým urbánny skúter. A čo sa týka praktickosti, tak tu je to naozaj, že tip-top, pod sedlo sa vojde integrálka aj s kopou ďalších vecí a pri troche šťastia si myslím, že tam by sa ešte jedna otvorená príľba vošla, priestor je osvetlený, a takisto máme jeden odkladací priestor aj tu vpredu, tam sa vôjde, že mobil, peňaženka, ešte aj jeden mobil by sa tam vošiel, je tu USB zásuvka, ibaže tento priestor nie je uzamykateľný, on jednoducho zostáva stále takto otvorený, takže na to treba dávať pozor. Do minusov MP3 530 musím dať každopádne správanie prednej brzdy, pretože napriek tomu, že vpredu máš dva kotúče, tak tá páčka je taká, že robí dlho nič a potom je ten nástup taký tupý a nie veľmi presvedčivý. A takisto dávam do mínusov správanie tej spiatočky, pretože ten nástup je jednoducho príliš ostrý. A do plusov MP3 dávam každopádne majestátnosť. Je to veľký kus stroja s krásnym dizajnom, s výbavou na úrovni. Toto je naozaj že neodškriepiteľne super. Takisto tam dávam bezpečnosť, pretože keď hamsneš za všetky tri brzdy, stojíš doslova na metri. Najväčšia výhoda MP3 je však tá, že ju dokážeš viesť s bečkovým vodičákom. Cena Piaggio MP3 530 Exclusive je 12 500 eur a za jej najvážnejších konkurentov považujem jej vlastných súrodencov. Ak si vezmeme, že 300 začína na nejakých 6600 eur, alebo že 400, ktorá má vlastne rovnaký dizajn ako táto 530, stojí 10 000 eur, tak je to naozaj že na zváženie. Kto by chcel už niečo väčšie, tak tam je na výber v podstate iba trojkolesová Yamaha Niken, tá stojí o 2000 viac než Piaggio MP3 530. Ale nedá mi nespomenúť ani klasické dvojkolesové motorky, napríklad Honda Africa Twin stojí len o niečo viac než 530, alebo terénny skúter od Hondy XADVčko stojí takmer o 1000 menej než táto 530. Ďakujeme spoločnosti Fabermoto, že nám nové Piaggio MP3 530 ako čerstvú novinku požičali a díkesko aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!